Prečítal som si ostatný návrh kancelára Friedricha Merza, ktorý si želá rýchlo posunúť Ukrajinu do Európskej únie. Chce mať Ukrajinu okamžite ako pridruženého člena s právom zúčastňovať sa zasadnutí Európskej rady, Európskej komisie či Európskeho parlamentu, bez hlasovacieho práva, ale s ďalšími nevídanými výhodami, napríklad vo vzťahu k rozpočtu Európskej únie. Všetci vieme, že Ukrajina nie je vôbec na vstup do únie pripravená. Nebudem komentovať, čo sa na Ukrajine deje. Máme to každý deň ako na tácke. Takéto politické urýchľovanie členstva nepripravenej krajiny v Európskej únii vyvoláva viaceré otázky. Tou prvou je, aké výhody ponúkneme tým krajinám, ktoré sa poctivo roky na vstup pripravujú. Robia doma kvôli Bruselu samovražedné politické reformy a rozhodnutia. Čo povieme Čiernej Hore, Albánsku a najmä Srbsku? Príjmeme ich do únie predtým, ako dostane Ukrajina neuveriteľné európske výhody? Alebo im Brusel ukáže prostredník? Lebo Rusko, lebo vojna, lebo Ukrajina. So spomínanými balkánskymi krajinami hrá Brusel nebezpečnú hru. A bruselskí úradníci ani netušia, čo by akceptovaním návrhu Merza a uprednostnením Ukrajiny mohli spôsobiť v tomto regióne. Pre mňa ako predsedu slovenskej vlády majú absolútnu prednosť práve Srbsko, Čierna Hora a Albánsko. Otázka členstva Ukrajiny v Únii je otázkou 10-ročia, nie najbližších mesiacov. Znovu zopakujem moje stanovisko, že každý, kto splní podmienky vstupu, má právo uchádzať sa o členstvo v tomto ešte stále prestížnom klube.